Kto žije v predstave, že Mercedes-Benz je iba veľká reprezentatívna limuzína, mýli sa. Najstaršia svetová automobilka pravidelne loví aj vo vodách vyhradených pre športovo založených, movitejších motoristov. A ani klasické členenie podľa jednotlivých typov karosérie už celkom neplatí. Rozhodujúci je záujem o jednotlivý model. Takto máme veľkú limuzínu s typicky športovými líniami. Model CLS siaha svojimi tvarmi do rozličných tried a vo všetkých vyzerá dobre. Vstupujeme do interiéru. Hľa typické riešenie niektorých ovládačov, vyskytujúce sa iba v limuzínach tejto značky. Prehľadné kruhové prístroje sú priamo v zornom poli vodiča veľké a dobre čitateľné. Aj na stĺpiku volantu nachádzame typicky mercedesovské usporiadanie páčok, rýchlo sa však naň dá zvyknúť. Hodiny s klasickými ručičkami sú pripomienkou starých časov. Tlačidlo na štartovanie motora je aktuálnou súčasnosťou. Kruhový prepínač umiestnený na stredovom tuneli slúži na rýchle nastavovanie audiosústavy, klimatizácie či navigácie. V mohutnom stredovom tuneli deliacom interiér na dve polovice je viacero odkladacích priečinkov s veľkým objemom. Veľké kupé je stavané na zdolávanie dlhých vzdialeností a tomu zodpovedajú aj pohodlné sedadlá. Tie majú na želanie aj masážnu funkciu a vhodný je aj systém pre-safe, ten podoprie telo pasažiera počas prejazdu zákrutou. Technických vymožeností je v CLS ešte veľa, vrátime sa k nim o chvíľu.